Dobrý deň, moje meno je Darina Polašová, som fyzioterapeut a dlhé roky sa venujem seniorom a cvičeniu s nimi. Dobrý deň, moje meno je Peter Obžera, som kondičný tréner a fyzioterapeut. V dnešnej dobe, keď sme vás, seniorov, my uzatvorili doma pred hrozbou nakazenia koronavírusom, sme vás zároveň odstrihli aj od každej pohybovej aktivity. Preto sme sa rozhodli, že pripravíme zo pár videí pre vás, aby ste vy mohli cvičiť aj doma. Dostatok pohybu je totižto nevyhnutný preto, aby ste sa udržali zdraví, kondícii a čo najviac sebestační. Samozrejme, cvičenie musí byť vždy bezpečné a preto vás prosíme, aby ste, pokiaľ sa to dá, necvičili sami, aby ste si vždy pripravili priestor na cvičenie, vďaka ktorému budete mať dostatok voľného priestoru okolo seba a rešpektovali svoje individuálne schopnosti a zdravotný stav. A pokiaľ ste si není istí, že či cvičenie zvládnete, radšej ho nechali alebo si ho nahradili jednoduchšou variantou. Samozrejme, pokiaľ si myslíte, že by vám cvičenie mohlo ublížiť, radšej ho vynechajte. Tešíme sa opäť na vás, keď sa s nami stretneme v telocvičniach. Dovidenia. Dovidenia. Aby sme sa trošku rozhýbali, môžeme začať v sede úplne najjednoduchšie. Brúško trošku spevníme. Začneme krúžiť ramenami. Ideme hore, dozadu, dole, dopredu, hore, dozadu. Tak. Popri tom, ako krúžime, sa budeme chcieť malinko vytiahnuť dohora, do výšky a zatiahnuť bradu. Hej? Keď je to veľa podnetov, tak kľudne zastavte tie ramená a predstavte si len, že má niekto tesne nad vami ruku a chcete sa jej dotknúť. Chcete výraz, chcete sa vytiahnuť dohora. Tak. Skúsime pokračovať v tom krúžení. Tak. A teraz necháme tie ramená mierne vzadu a dole, v takej mierne relaxovanej pozícii. Hej? Trošičku zatiahneme bradu, vytiahneme sa do výšky, spevníme brúško. Nechceme sa tu prehnúť, hej? Chceme byť pekne vyrovnaný, ani prehnutý, ani zhrbený. Tak. A už sme dosiahli tu nejakú základnú cvičebnú pozíciu. Teraz dám sa vám trošku z boku, aby ste videli. Nohy si môžeme dať trošičku naširšie, pekne prsty dáme od seba, široké packy, všetko je položené. Mám pevnú oporu, tak vyťahnem sa do výšky, bradu zatiahnem, ramena malinko oduši a dozadu, brúško spevnené. A ideme pomaličky, hlava dole, ideme stavať z postavci, krčná a časť hrudnej chrbtice. A vrátime. Trošičku môžeme spraviť taký malilinký záklon hrudníku, hrudník ide dopredu. Tak. Samozrejme, nezabúdajte na to, že treba mať voľný priestor okolo seba, keď cvičíme. A keď ste si není niečím istí, tak radšej necvičte. A ideálne, pokiaľ doma nie ste sami, že máte nejaký dozor alebo istenie. Dobre, vrátime sa k cvičeniu, sme vytiahnutí a ideme. Brada, krk, hrudník. Vrátime sa vždycky do začiatočnej pozície a pokračujeme. Tak. Vrátime sa do začiatočnej pozície. A môžeme ešte 1-2 krát. Výborne. Dobre, ideme trošku sa rozhýbať do rotácií. Jedna ruka na koleno, ľavú ruku pustím, pozerám do ľavej strany a aj rameno otáčam do ľavej strany. Výborne. Vrátim sa, ruky vymením. Nádych na začiatku a s výdychom doťahujem pohyb. Vrátim, predýcham si a nádych. Výdych dotiahnem. Brúško je spevnené mierne, stále sa snažím vyťahovať hore. Pokiaľ cítim, že tu ma to nejak obmedzuje, ostanem na konci pohybu, spravím hlboký nádych.
A výdych. A s výdychom ma to pustí kúsok ďalej. A môžeme ešte jedenkrát. A vrátim. A ideme. A ešte po jednom ráze. A druhá strana. Medzi to skúsime rozprávať. Vy kľudne cvičte. Toto je jedno také úplne najjednoduchšie cvičenie, ktoré odporúčam aj klientom, ktorí majú jednak nižšiu mobilitu hrudníku, trápia ich bolesti, stuhnutosť z oblasti hrudníka a krku. A hlavne je to jedno cvičenie, ktoré môžu robiť kedykoľvek počas práce, počas sedenia za počítačom. Proste keď sedíte na stoličke a hlavne dlhodobo sedíte, kľudne si to môžete dať aj ako prevenciu, zo párkrát sa povytáčať, alebo takýmto predýchaním si to pekne rozhýbavať a automobilizovať. Dobre, to by sme mali hrudník. Môžeme ísť teraz trošičku ramena. Sedíme pohodlne, vystrieme sa. Tak, vyťahujeme sa do výšky. Teraz lopatky idú mierne dozadu. Dlane otvoríme dopredu. A ideme. Ruky idú dozadu a lopatky sú tiež zadu. Nepretláčame silou mocou tým, že mi vybehnú ramena vpred. Toto tu musí byť otvorené. Stále otvorené. A povolím. A idu pre ramena, dozadu lopatky, otváram hrudník a potom ruky, pokiaľ mi to ide. A povolím. Dám ruky o čosi vyššie a pojedeme pomaličky hore ako s hodinovými ručičkami. Každé jedno opakovanie. Povolím. Pokiaľ už mám tú veľkú váhu, že už cítim unavu ramien, kľudne si lakte pokrčím. A zase. Ramena prvé, druhé idú dlane dozadu a lakte idú ako úplne posledné. Hop. A už hore môžem trošičku vystreť lakte. Super. A ideme. Idem pekne nad hlavu. Pozor, lopatky nejdu ani dopredu, ale ani silou mocou gušiam. Hej? Pekne, jemne, povolené a dozadu. Super. Tak, to by sme si trošičku rozhýbali prsné svaly, ramena. Môžeme si ešte dať také trošičku dynamickejšie. Palce pôjdu dopredu, oberáme na dozadu a ideme. Jedna ruka ide hore, ideme v tej priamej línii, ide za mňa smeruje a druhá ruka tiež smeruje dozadu, hej? A teraz pekne vystriedame, hop. A ideme, hop. Pokiaľ máte len takýto rozsah, nevadí. Ideme ten rozsah, ktorý zvládneme. A hlavne zvládneme bez bolesti. Nechceme ísť do bolesti, nechceme robiť niečo, čo by nám ubližovalo. Tak, ak ste si všimli, už idem rukami trošičku do strán, vrátim ich do stredu a idem do strán. Vrátim do stredu, idem do strán. Zase robím trošičku také, ako keby hodiny, ale iným spôsobom. Tak, výborne. Super, máme už teraz dobre rozhýbané ramena, čo potrebujeme aj v bežnom živote, keď sa ideme po niečo zdvihnúť, aby sme tam tú mobilitu mali, aby sme sa nemuseli prehýbať chrbte, lebo potom by nás mohol boleť zase ten chrbát. Tak, super. Nohy môžeme dať teraz širšie, pevne, stabilne sedíme na stoličke, nohy nás držia, aby sme nepadli do boku. A ideme, jedna ruka ide hore, neťahám ale ramenom cez ucho, len ruku. Ruka ide hore a hrudník za ňou. Druhá ide pomaličky dole. Aj hlavu púšťam dole. A vrátim. A vystriedam. Hop. Jedna ruka ide dole, druhá hore a rameno ale ostáva mierne od ucha. Brucho spevnené. Veľký pozor na to, aby sme sa nezakláňali, aby nám rebra tu nevybehli. Hej? Ideme pekne v jednej línii. Keď tak radšej, maličko dopredu. Ako ísť dozadu. Hop. A mal by som cítiť ťah možno tu, ale hlavne niekde v tejto oblasti, prípadne tuto trošku zozadu. Tak. Zase nejdeme do veľkej síly.
A pokiaľ vládzeme, môžeme si to dať pekne plynulo, trošičku zvýšiť tempo. A môžem ísť raz v jednej rovine, raz trošičku dopredu. Tak. Potom niečo medzi tým. Tak. Trošičku nakombinovať tie pohyby, hej? Aj v bežnom živote sa nehýbeme v priamých líniách ako nejaký stroj, ale raz sa trošičku vyrotujeme, vtedy urobíme nejaký úklon, predklon, hocičo. Takže kľudne tá pestrosť pohybu je veľmi dôležitá. Dobre, rozhýbali sme hrudník, ramena, krk. Môžeme si trošičku bedra. Tak, môžeme dať teraz nohy ušie. Jednu nohu vystreme. Pokiaľ vám zavádza túto stolička, tak sa posunte malinko doprečie, ale určite dajte pozor, že aby ste sa neprevážili dopredu. To záleží od toho, ako máte stoličku. Takže, jedna noha stabilne drží, druhú nohu vystreme alebo skoro vystreme. Pokiaľ viete prepnúť koleno, že vám ide ako keby dozadu, tak veľký dávajte pozor na to, aby ste to nerobili. Radšej ho nechajte mierne prikrčené. Tak, chrbát vystreme a ideme, navážime sa dopredu. Tak, stoupáno. A keď idem dopredu, mal by som cítiť ťahať niekde tu vzadu alebo pod kolenom. Prípadne, keď si dotiahnem špičku k sebe, tak môžem cítiť ťahať aj lítko. Tak. A ideme 6 až 8 krát. Dopredu trošku natiahneme a vrátime. Ideme také prúženie. Ale kľudne toto môžete využiť aj ako stretching, hocikedy, že ostanete v tej pozícii a čakáte 25-30 sekúnd ako klasický statický stretching. Tak, výborne. Vystriedame, ideme druhú. Veľmi často býva táto svalová skupina skrátená, takže kľudne, tak, a môže tam chvíľku ostať natiahnutí na konci alebo na začiatku, najprv 20-30 sekúnd staticky ponatiahovať, potom takto dynamicky trošku naprúžiť. Výborne. Pokiaľ nemáte menené bedrové kĺby, nemáte nejaký problém s bedrovými kĺbmi, mali by ste zvládnuť vyložiť si jednu nohu sem na druhu. Pokiaľ by to bol veľký problém, tak dáte doprečie, tým pádom koleno ide nižšie a už by to malo ísť. Samozrejme, keď ste si není istí, či nepadnete, radšej nevykonávať, prípadne pokiaľ viete sa niečo pridržať kľudne. Ale dajme tomu, že sme to zvládli, keď nie, tak len počkajte. Alebo si precvičte niektoré z predošlých cvičení a budeme pokračovať za chvíľku po tomto cvičení. Máme pekne vyložené a teraz môžeme jemne zatláčať toto koleno ako keby dole a mal by som cítiť ťah oblasti bedrového kĺbu zozadu, tak z boku zadku tej pokrčenej nohy. Pokiaľ nie, tak môžem zase s vystretým chrbtom sa trošičku navážiť dopredu. A tu už keď idem dopredu, že tá pánva sa mi hýbe takto, tak už by som mal cítiť ten ťah. Pekne ťahám. Výborne. Môžeme dať druhú. Výborne. Dobre, trošičku sme si rozhýbali bedra. Môžeme ešte zaposilovať trošku brucho. Takže brucho spevníme, vytiahneme sa do výšky ramena od uši, zatlačíme do stehien. A jak tlačíme, už cítime, že brucho sa nám napína. A teraz môžeme pridať, podvihneme jednu nohu, bez toho, aby sa nám zadok alebo stred tela pohol, podvihneme druhú.
Nesmieme sa takto zlomiť. Brucho nám to musí držať. Teraz už by sme mali cítiť dosť intenzívnu prácu brucha. Tak, a pekne striedame. 10-12 krát pomaličky položím, dám druhú. Lopatky sú pekne do strán, mierne od uši. Pokiaľ chcem niečo náročnejšie, môžem ísť takto do kríža. Ruku zdvíham a ide ruka voči kolonu. A tlačím. A povolím. A ide druhá. Pekne proti sebe tlačia. Čím viac tlačím, tým je to náročnejšie. Výborne. OK. A ideme teraz do stoja. Skúsime ponatiahovať túto prednú stranu, aj keď veľmi ťažko sa naťahuje alebo sa učí, ako naťahovať. Ale vyskúšame to. Nakročíme si pekne dopredu. Brúško máme už dopredu spevnené. Nesmieme byť prehnutí ani sa nakláňať dopredu. Len tlačíme zadok dopredu a navažujeme sa na tú prednú nohu. Teraz by sme mal cítiť ťah tu. A vrátime. Ideme, hop. Tlačíme zadok dopredu. A vrátime. Môžeme si skontrolovať pánvu, či sa nám nejak nehýbe, nestáča. Hej. Vykročím. A ideme. Tento zadok je spevnený, tlačí. A tuto cítime ťah. A vrátime. Výborne. No, trošičku si podrepujeme. Dám sa malinko, alebo takto zo šikma, aby ste videli aj spredu, čo robím, aj z boku. Čo je dôležité? Drep je v podstate sadanie a stávanie. Začneme pohyb zadku dozadu, ako keď si idete sadnúť a nepôjdeme nižšie, bude stačiť takto. Tak, čo je dôležité? Aj keď ideme hore, zadok vykonáva pohyb. Nerobím to chrbtom, že nejak takto sa prehýbam. Hej. Toto je zle. Toto je dobré. Toto je zle stávanie. Stále tuto je bez pohybu. Aby ste spredu videli, keď mám nohy napríklad naširšie, tu je dôležité, aby mi kolena vždy išli v smere chodidiel, špičiek. Hej. Tak. Môžeme si dať taký váš bežný postoj. A pokiaľ nie sú problémy s bedrami, nie sú vymenené kĺby, tak môžeme ísť aj dnu, aj von. Takže dáme nohy širšie, respektíve šírka môže ostať a špičky dáme viac von. Ale musíme aj kolena viac vytočiť. Tak, môžeme skúsiť ešte viac. Hej. Tak, taký žabací drep pekne do strany a hore sa. Vystrem, zadok spevnený, možno tu budete cítiť trošku ťah. Teraz dáme nohy priamo vpred, trošičku širšie od seba. Tak. Môžeme pekne po dvoch, po troch vždycky. Teraz špičky mierne dnu, prípadne pety von. Hej. Aj kolena budú musieť smerovať malinko dovnútra. Super. Pokiaľ zvládame, dáme ešte viac špičky donútra, kolena mierne donútra. Keby ste mali nejaký problém v bedre, členku, kolene, tak nerobte. Kľudne sa vráťte k tým, ktoré vám nerobia problém. Tak. A pokiaľ ešte viac vládzem, tak môžem si viac malinko vytočiť. A idem dole a pekne zádok a vystieram. Tak, výborne. Dobre, super. Rozhýbali sme krk, hrudník, ramena, bedra. Čiže tie najdôležitejšie časti tela, ktoré zvyknú
tuhnúť, strácať mobilitu, rozsah pohybu, ale ktoré potrebujeme pre správne fungovanie, aby naše telo vedelo fungovať bez bolesti a efektívne. Trošičku sme si zadrepovali, zaposilovali alebo naaktivovali sedacie svaly, kvadricepsy, brucho, medzilopatkové svaly. Takže mali sme zo všetkého trošku a spravili sme teda takú komplexnú rozhýbávaciu cvičebnú jednotku, ktorá má celku jednoduchú obťažnosť. Môžete si ju cvičiť kedykoľvek, kľudne aj viackrát za deň, alebo striedať s ostatnými. Prípadne využiť to aj ako nejaký spôsob rozcvičenia a rozhýbania pred nejakou náročnejšou cvičebnou jednotkou, pokiaľ ste zvyknutí cvičiť doma sami, alebo máte aj nejaké videá, kde sú náročnejšie pohyby, niečo kondičné, kde sa trošičku viac hýbe, tak kľudne si dajte toto ako prvé, rozhýbete sa a potom pokračujte. Vždycky to musíte odhadnúť vy, koľko zvládnete a koľko ste zvyknutí robiť pohybu denne. Ďakujem za pozornosť a dúfam, že sa bude dariť cvičenie aj naďalej.